Čaute, ja som Branislava, toto je kanál Brainlow. V dnešnej epizóde sa budeme baviť o silovom tréningu a najmä babi, nebojte sa, ak s ním začnete, nebudete príliš svalnaté. Väčšina ľudí začne chodiť do fitka hlavne z estetických dôvodov, nie je sa čomu čudovať, vyzerá to predsa dobre. Takisto je to známkou dobrej disciplíny, ale to je len špička ľadovca. Svaly sú orgánom dlhovekosti, je to prepojený systém, ktorý komunikuje s celým našim telom. Dnes sa pozrieme na to, ako trénovať tak, aby to celé dávalo zmysel, aby svaly aj dobre vyzerali a aby hlavne správne fungovali. Aby fungovali hlavne ako metabolický štít a ochrana mozgu. Taktiež si povieme, koľko je potrebné prijať bielkovín, čo ničí výsledky tvojho tréningu, proste epizóda, ktorá ti zmení celý pohľad na tvoj fyzický tréning. Začneme tým najdôležitejším, prečo je kostrové svalstvo tak veľmi dôležité pre naše zdravie. Okrem toho, že nám umožňuje sa hýbať a dvíhať ťažké veci, funguje ako metabolický regulátor. Je zodpovedné za spracovávanie väčšiny glukózy v našom tele. Pri silovom tréningu svalové kontrakcie umožňujú bunkám prijímať a absorbovať glukózu priamo z krvi. Problémom modernej doby je to, že naše svaly využívame menej a menej. Čoho dôsledok je napríklad atrofia, kde sval na základe nečinnosti stráca svoj objem. Ďalším o niečo závažnejším stavom je myosteatóza alebo stukovatenie svalu. Takýchto ľudí nazývame napríklad aj skinny fat. Predstav si to ako lacný steak prerastený tukom. Vo vnútri svalových vlákien sa začína tvoriť tuk a tento sval nevie efektívne spaľovať energiu. Začína byť ako keby hluchý voči inzulínu. Toto je hlavným dôvodom, prečo vznikajú metabolické ochorenia a cukrovka už u ľudí v mladom veku. Tretím stavom je sarkopénia, ktorá je spojená najmä so starobou a neaktivitou. Je to progresívna strata svalovej hmoty, sily a funkčnosti svalu. Pri sarkopénii sval chradne komplexne, mení sa celá štruktúra svalu a ubúdajú nervové spojenia. Svaly ako keby prestali poslúchať. Na druhej strane, zdravý a aktívny sval produkuje pri práci myokíny, ktoré vedia stimulovať náš mozog k tvorbe nových neurónových spojení. Čiže pri tréningu nebuduješ len svoje svalstvo, ale chrániš svoj mozog. Pri silovom tréningu je najdôležitejšie vôbec začať. Nepotrebuješ poznať latinské názvy všetkých svalov a mať perfektný tréningový plán. Tajomstvom úspechu je jednoduché, treba urobiť prvý krok a potom ho opakovať. Konzistentnosť je najdôležitejšia. Tu je jednoduchý návod na to, aby to celé malo zmysel a aby si pri tréningu vydržal čo najdlhšie. Prvým bodom konzistentnosti je, vyhýbaj sa úplnému svalovému zlyhaniu. Nemusíš sa vo fitku zničiť tak, že nevieš sprche dvihnúť ani mydlo. Áno, tréning by mal byť náročný, ale hlavne správne technicky zvládnutý. Nechaj si malú rezervu, aby tvoje telo vedelo regenerovať a aby si bol dokonale pripravený na ďalší tréning. Druhým bodom je, sústreď sa na základy. Rob hlavne komplexné pohyby a komplexné cviky, ktoré dávajú telu najväčší signál na zosilnenie. Sú to najmä mŕtve ťahy a drepy. Neboj sa požiadať o pomoc. Trénovanie je zručnosť, ktorú je potrebné sa naučiť. Určite oslov nejakého trénera, je to lepšie, ako by si mal rok cvičiť zle. Toto sa netýka len teba, ale všetkých vekových skupín. Cukrovka, srdcové ochorenia a metabolické ochorenia nevznikajú zo dňa na deň, ale dávno predtým, ako sa vôbec prejavia. Preto je dôležité začať už u detí, nie kvôli výkonom, ale kvôli zdravému základu. Na druhej strane, silový tréning je pre starších ľudí doslova otázka života a smrti. Je to výborná prevencia voči pádom a celkovej stability a taktiež zabezpečuje optimálne fungovanie celého organizmu. Silový tréning dokáže fungovať ako biochemický signál, ktorý posielaš svojmu endokrinnému systému, aby zmenil nastavenie celého tela. Tréning je jeden z najdôležitejších nástrojov na stimuláciu testosterónu. Potrebuješ svoje telo dostať do metabolického stresu. To dosiahneš tak, že trénuješ 6 sérií po 10 opakovaní s 80% tvojho maxima. Hlavné je to, aby si mal medzi sériami prestávku 2 minúty. Na tento metabolický stres tvoje telo odpovedá tvorbou anabolických hormónov. Týka sa to aj žien, po silovom tréningu ich nadobličky produkujú androgény. V súvislosti s testosterónom je nutné spomenúť aj rastový hormón, ktorý je zodpovedný za komplexnú regeneráciu tkaní. Kľúčovým spúšťačom je laktát, ktorý sa tvorí v tvojich svaloch pri silovom tréningu. Tento zvýšený laktát mení vnútorné pH tvojho tela. Tvoj organizmus dostáva správu, že je nutná regenerácia a oprava tkaní. Z tohto dôvodu sa vo vyššej miere produkuje rastový hormón. Ďalším dôležitým hormónom pri silovom tréningu je kortizol, tzv. Stresový hormón. Tento je veľmi dôležitý pri mobilizácii energie.
Ak tvoj tréning trvá príliš dlho, napríklad 2 alebo 3 hodiny a nekecaš pritom s recepčnou alebo sa nehráš na telefóne, tak tvoje telo pravdepodobne vyčerpá všetky zásoby glykogénu. Pomocou kortizolu tvoje telo začne premieňať bielkoviny na glukózu, aby pokryl svoje energetické nároky. Tvoj tréning by mal byť intenzívny, ale časovo ohraničený. Nedá sa trénovať aj intenzívne, aj dlho. Silový tréning pozitívne ovplyvňuje aj dopamín. Nie je to len o krátkodobom pocite šťastia po tréningu, ale takisto zvyšuje citlivosť dopamínových receptorov. Silový tréning zvyšuje citlivosť na inzulín a taktiež reguluješ hormóny ako grelín a leptín, ktoré ovládajú sýtosť a hlad. V nadväznosti na grelín a leptín je veľmi dôležité sa baviť aj o strave. Na tvorbu svalstva je potrebný dobrý stavebný základ a týmto stavebným základom sú bielkoviny. Na optimálne budovanie svalovej hmoty vedecký štandard je 2 gramy bielkovín na kilogram požadovanej hmotnosti. Čiže ak máte 80 kg, mali by ste príjmať nejakých 160 gramov bielkovín. Ja viem, na prvý pohľad sa to zdá ako veľmi vysoké číslo, ale nemusíte sa obávať. Pri zvýšenom príjme bielkovín sa naskytá otázka, či nemajú negatívny dopad na naše obličky. Metaanalýza z roku 2018, ktorá je priložená dole v popise, tvrdí, že nie, u zdravých jedincov nemá to žiaden negatívny dopad. Ak chceme ideálne spúšťať proteosyntézu, je dôležité príjmať v jednom jedle 30 až 50 gramov bielkovín. Dôležitým spúšťačom tejto celej proteosyntézy je aminokyselina leucín. Čo sa týka doplnkov stravy, najviac vedecky overený je kreatín monohydrát, ktorý sa odporúča v dávke 5 až 10 gramov pre optimálne fungovanie svalov a tvojho mozgu. Na druhej strane je potrebné si dávať pozor po tréningu na lieky ako ibuprofen alebo iné protizápalové liečiva. Veľmi dôležitou súčasťou celého silového tréningu je aj regenerácia. Potrebuješ regenerovať svoje svaly, svoje šľachy, ale taktiež aj celú nervovú sústavu. Je potrebné prihliadať na primeranú tréningovú záťaž, ako som spomínal, ale nie je potrebné trénovať do úplného zlyhania. Veľmi dôležitým prvkom pre tvoju regeneráciu je teplo a chlad. Otužovanie a chlad sú skvelým pomocníkom pre dlhodobé zdravie, pre psychické zdravie a regeneráciu, avšak pre budovanie svalstva nie sú až tak žiadúce, nakoľko spomaľujú tie zápalové procesy. Takže treba sa vyhýbať chladu tesne po tréningu. Na druhej strane je sauna a teplo, práve po tréningu veľmi pozitívny vplyv, či už ide o prekrvenie alebo pozitívny vplyv na celý endokrínny systém a zvyšovanie tých zápalových procesov. A čo si odnes z tejto epizódy? Najdôležitejšie vôbec začať. Nie je to o jednom tréningu, v ktorom sa brutálne zničíš, ale o tých stovkách obyčajných, ktoré si poctivo odmakal. Neexistujú proste žiadne skratky. Konzistentnosť je základ. Prestaň sa pozerať na silový tréning ako len na aktivitu, ktorú musíš pretrpieť. Nie je to len nástroj na to, aby si dostal svoju postavu do plaviek, aby si schudol tých 5 kg, ktoré si už sľubuješ, že schudneš od roku 2015. Ber to ako investíciu do seba a svojho zdravia, že sa o seba staráš a buduješ svoju dlhovekosť. Vidíme sa pri ďalšom videu.